Violet. Dobre, môže rozpášiť ísť Lano. Karabínku do karabínky na pupku. Tri závisky máme. Musí sa trošku odtočiť, dobre, vydrž chvíľočku. Musí sa otočiť, dobre, chvíľočku, vydrž. To máš zadarmo kolotoč. Asi ešte 2. 1. Môžeme, poď. Dobre. Tak, letuška ti prinesie kávu. Kochaj sa výhľadom. Pani. Čo, spokojný? Dobre. Tak sme radi. Čo vám ku mostiku sa prosím našteluj, dobre? Poď ešte bez tomuto. Hej, tak, a tak to spred. Fajn. Ja ti pomôžem. Ideálne, keď ti pôjde tak, že odskočíš, ďalšie odskočíš, ale nie, že to